adepti. Iba tí najlepší z vás budú mať možnosť stať sa členmi našej elitnej jednotky PZ Krivé. Nebudem tajiť. Bude to ťažké. Budete potiť krv. Siahnete si na úplne dno. Všimni si, že keď sa nadrapuje, tak mi nadskakuje ten jeho príčesok. Bráza? Niečo si hovoril? Chceš niečo povedať? Nie. Na čo? Mohol by si skončiť skôr, ako by si začala. Tým by si sa pripravil o jedinečnú šancu stať sa lepším človekom. No, takže, ako som povedal, iba tí najlepší z vás budú u nás. Tak ako naši kolegovia z Holandska hovoria, crème de la crème si vyberieme. Aký crème? To je úplne jedno. A teraz k tomu, čo vás čaká a čo vás neminie. Po krátkom intenzívnom výcviku si preveríme vaše schopnosti v teréne a potom nasleduje inteligenčný test. Áno, otec Bohuš? Nie otec Bohuške, tak pán Bohuš. Čo presne znamená ten kondičný test? Výborná otázka. Výborná otázka, pán Bohuš, je to jednoduché. Obehnete celé krivé a potom následne celú hranicu. O hodinu sa tu stretneme. Kto to nezvládne, bude automaticky eliminovaný a taký istý osud čaká aj toho, čo dobehne posledný. Očakávame aj straty na životoch. Je to tvrdé. Krutý osud. Nehovorí o mne. Nie. No, teraz poprosím kolegu Kuchera, aby sa postavil na čelo pelotónu. Kuchér, ty budeš koordinovať brancov a všetko nám hlásiť. To je celé. Môžeš odchod. Prebehneme hranicu! Poďme.